Prajem vám pekný večer. Vítajte dnes na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Pevne verím, že ma počuť. Vidieť. Teraz som si zvýšil, pokladám, že by malo byť všetko v poriadku. Dajte mi po prípade spätnú väzbu do chatu, či ma počuť dobre, aby som náhodou nerozprávať iba pre seba. Áno, tak pevne verím, že všetko je v poriadku. Čiže ešte raz vítajte, vítam vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky a po prípade z ďalšieho zahraničia. Je utorok, 8 hodín večer, čiže čas na informačný webinár. Dnes by som na úvod len naozaj veľce krátko pripomenul niektoré veci, ktoré sa udiali. Nebudeme hovoriť o šarži dnes. Ja pripravujem na štvrtok taký špeciálny technicko-informačný webinár. Samozrejme, srdečne vás pozývam naň, aj vašich známych priateľov, klientov, spolupracovníkov. Budeme sa rozprávať o takých zásadných veciach, ktoré sa týkajú aj toho ďalšieho napredovania našej spoločnosti ohľadne smerom k tomu prerobeniu, respektíve prispôsobeniu spoločnosti k investíciám iného typu, príprava spoločnosti na, také, na takú spoločnosť, ktorá bude ponúkať nie jeden produkt, ale proste nejak viac produktov, príprava spoločnosti na to, aby sme sa mohli zúčastňovať, samozrejme, jednak ako investori, jednak ako spoločnosť na pripravovanom STO. Ja som už spomínal, že pripravujeme meeting s vedením Global Transport Investment, respektíve Unity Stream Technologies. Ten proces beží, pevne verím, že možno do konca tohto týždňa, možno budúci týždeň, ten meeting sa udeje. Samozrejme, od záveru o tom, ako ten meeting prebiehal, budem vás v každom prípade informovať. Ja by som pripomenul tento dokument, ako mám ho opačne, tento dokument, ktorý som distribuoval do čatu na Skype. Týka sa to takých hlavných zásad, čo je potrebné vedieť pred investovaním do projektu. Písané tam bolo o investíciách, ako sa registrujú, aké sú typy zmluv, prečo tá konvertibilná zmluva, prečo tá žiadosť, čo to je ten crowdfunding. Ja som to dneska prezentoval aj top expertom na meetingu, nakoľko dnes po obede o 13. hodine som mal meeting s top expertami. Takisto som pozval na meeting členku vedenia spoločnosti Skyward Community pani Irinu Volkovú, ktorá podrobne predstavila tú novú motivačnú akciu, ktorá začne 1. marca. Je na ňu sa potrebné pripraviť, nakoľko marec bude mesiac nových registrácií. Objaví sa oficiálna správa 22. už bude v osobných kabinetoch vašich, čiže budete si ju môcť prejsť. Ja ešte budem mať osobitný meeting s našimi top expertami, kde im presne vysvetlím ten systém, čiže potom naozaj sa budete môcť pripraviť. Veľce krátko k tomuto novému programu, ktorý bude trvať od 1. marca 4 týždne do posledného marca. Bude sa jednať o to, že keď tam zaregistrujete nového človeka 1. v marci, každého ďalšieho, ktorého zaregistrujete, čiže 2., 3., 4., tam budete môcť získať plus bonusy. Je to odstupňované po týždňoch. V tom prvom týždni, keď zaregistrujete toho 2. svojho nového človeka, tak získavate 15 plus 15%.
v druhom týždni 15 plus 11%, myslím, v treťom, tak po týždni sa to bude znižovať, ten plus bonus. Čiže v tom prvom týždni tam bude možnosť získať dvojnásobné percento bonusu za investíciu toho vášho nového človeka, ktorého ste zaregistrovali. Netýka sa to prvého človeka, čiže musíte zaregistrovať v marci prvého a potom už ďalších tých ostatných, ktorých budete registrovať a oni si dajú investície, tak budete mať z toho väčší profit ako doteraz. Čiže využite to, už aj teraz je potrebné dávať dokopy menné zoznamy, je potrebné sa zorganizovať, urobiť, pokiaľ ste tu lídri, vedúci štruktúr, urobiť také menšie meetingy cez Skype, cez Zoom, dohodnúť sa, pomôcť jeden druhému. Je to veľmi dobrý nástroj aj na to, aby sme tým naozaj novo zaregistrovaným našim klientom mohli ukázať, že už od prvého momentu naozaj môžu si privyrobiť na bonusoch veľmi seriózne, nakoľko, ako som hovoril, tam bude zvýšený ten bonus. Čiže opäť uvidíme podľa štatistiky, keď to zhodnotíme, potom marci, zase s akou motiváciou, s akým programom vyjdeme von, nakoľko naozaj sú v našej spoločnosti špecialisti, analytici, ktorí robia veľmi podrobné analýzy, veľmi podrobné rozbory jednotlivých týchto motivačných akcií na základe potom tých výsledkov, tej štatistiky, ktorá z ktorejkoľvek z tejto akcie vyjde, sa robia potom ďalšie kroky. Čiže nerobí to management nejakým takým hurá systémom, že teraz sme dali to, teraz dáme to. Nám vyplieva a jednoznačne teraz zo štatistiky, že v priemere 90% našich ľudí registruje necelého jedného človeka mesačne. To znamená, že jednoznačne potrebné podpory, aby prišla nová krv, aby tie registrácie sa zvýšili. My sme vyšli teraz v ústretí s tým programom, s tým hologramom Face of the Future, tým ľuďom, ktorí po ukončení tejto motivačnej akcie 10. decembra prejavili záujem, že si objednali v úvodzovkách hovorené, lebo bola možnosť si odkliknúť, že mám záujem o túto investíciu. Ja som to hovoril otvorene, že 560 našich klientov si urobilo tú predobjednávku, by som povedal, na túto investíciu s diskontom 1:100. Čiže dali sme priestor 28 dní, teraz vo februári, 21 dní, pardon, 3 týždne od 1. februára do 23. februára, ešte na to nejakých 5 dní, aby sa vyšlo v ústretí týmto ľuďom. Samozrejme, máme štatistiky urobené, vieme, koľko si už objednali, respektíve koľko zainvestovali. Ja to vidím aj podľa toho, že proste naozaj pomáham každý deň partnerom, klientom, nakoľko ešte sú problémy s tými kartami a naozaj veľa ľudí sa obracia na mňa s pomocou, zatiaľ sa to darí zvládať, uvidíme, ako to pôjde do budúcna. Čiže teraz taká úloha pre líderov, pre vedúcich skupín, štruktúr, začať už organizovať také menšie meetingy cez Zoom, cez Skype a dohodnúť sa na spoločnom postupe a spoločne proste naozaj urobiť nejaký taký akčný plán na registrácie, lebo teraz sa nezameriavame na diskont, ale zameriavame sa na vás, priamo na vás, aby ste vy z tej svojej práce, aby ste mali možnosť získať viac. Čiže zhruba k tomuto toľko to. Ja potom podrobne v
poinformujem našich top expertov, ešte do konca tohto týždňa určite urobíme si meeting a potom si môžete k tomu spoločne sadnúť. Ja som hovoril, že nebudem sa nejako vyjadrovať k šarži. Ja si pripravím materiál na prezentáciu, ako som spomínal, na štvrtok. Bude aj reč o brokerskej firme, bude reč o investíciách, bude reč o ďalších veciach, čiže bude to veľmi zaujímavý webinár. Pevne verím, že pozvete svojich známych, priateľov, svojich spolupracovníkov, aby proste dostali čerstvé informácie. Čiže zhruba toľko to na úvod. Ja by som už teraz prešiel tej prezentácii pre nových ľudí. Skúsim, či mi to pôjde zdieľať. Pevne verím, že áno. Pokiaľ by bol nejaký problém, tak mi volajte na mobil, lebo ja sa nevidím potom na obrazovke. Skúsime okno zdieľať. Pevne verím, že to vidíte, že je všetko OK. Tak toto skrieme, dáme ešte pero, respektíve laserový ukazovač. Dobre, dovolte sa mi na úvod predstaviť. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka investor projektu Skyway, od júna 2017 v pozícii top expert a zároveň člen vedenia SkyWorld Community. O čom bude dnes reč? Bude reč o doprave na druhej úrovni, o ktorej už proste sa kreslilo a písalo a rozmýšľalo už na prelome storočí. Tento obrázok je z roku 1908, a znázorňuje, je to pohľadnica z Prešporku, vidíte tam sochu Márie Terézie, kde už v tom čase proste tí vizionári pevne verili v tom, že raz tá doprava bude posunutá niekde na druhú, tretiu úroveň, lebo vidím tam aj vzducholode a všelijaké také balóny, dokonca súd lietajúci. Čiže fantázia tohto človeka, kto vyhotovil túto pohľadnicu, bola veľmi veľká, asi to bol veľmi veľký vizionár, ale viete, tie vízie sa postupne naplňajú, len otázka je toho, že koľko času muselo prejsť a do akého stavu. Už keď dnes hovoríme o doprave, tá doprava prišla, aké problémy sa musia momentálne riešiť. Tie problémy tej doprave, a nielen doprave, je to priťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť, znečisťovanie životného prostredia, vysoká energetická spotreba. A takto by som mohol venovať ďalšie tie problémy, ktoré sa naväzujú, ktoré sú náväzné na tú dopravu. Naozaj ľudstvo veľmi rezolútne musí prejsť k činom a riešiť tieto problémy, nakoľko odborníci hovoria, že pokiaľ napríklad tú situáciu s znečistením životného prostredia budeme ignorovať alebo takým tempom riešiť ako doteraz, tak do 10 rokov prídeme do takej situácie, s ktorou už nebudeme môcť čo robiť. Nebude z tej situácie východiska. Čiže mňa teší jedna vec, že toto môžeme naozaj zabrániť a vyriešiť s dopravou, o ktorej dnes bude reč. Tá realita, tá skutočnosť, sami vidíme, alebo sami vidíte tí z vás, ktorí ste trošku cestovaní po svete, že aká je realita napríklad v Spojených štátoch. Toto je vľavo fotografia zo Spojených štátov a toto sú reálne situácie v ázijských veľkomestách. Ja som tiež mal možnosť vidieť aj tú jednu situáciu, aj tú druhú, aj v Afrike tú situáciu.
napríklad v Kenii alebo v Nigérii, jedným slovom, to je katastrofa. No ale opäť sa vrátim k nejakým výrokom odborníkov, ktorí hovoria, že do roku 2050, pokiaľ vývoj a rozvoj motorizmu pôjde takým tempom ako doteraz, tak počítal sa zdvojnásobne. No ja si neviem naozaj tú situáciu predstaviť, ako by to, ako proste bude v reále vyzerať. Samozrejme, podobná situácia je aj s dopravou v pomoriach, po oceánoch, nakoľko naozaj veľká časť dopravy a veľké množstvo nákladov sa presúva na veľké lode, čiže na cezoceánsku dopravu, cezmorskú dopravu. No ale samozrejme, opäť sú veľké problémy s uskladnením kontajnerov. Ja som to niekoľkokrát mal možnosť vidieť, napríklad v Hamburgu, v Nemecku v prístave, v Montevideu, v prístave v Južnej Amerike, kde tie kontajnery dlhé, dlhé mesiace čakajú na odvoz a sú naukladané do výšky 5-6 poschodových budov. Čiže nie je ten problém v tom, že tie nákladné lode dovezú tie oceánske alebo morské kontajnery, ale už proste ten problém poslednej míle. No a práve aj o tom bude dneska reč, že tá technológia, tá inovatívna technológia, o ktorej dnes budem hovoriť, dokáže riešiť aj ten problém tej poslednej míle. No samozrejme je potrebné sa zmieniť aj ohľadne počasia, že veľakrát naozaj spôsobuje rôzne kalamity, rôzne nepredvídané situácie, či už cez zimu kalamitu, či rôzne povodne, alebo proste v afrických krajinách, v arabských krajinách, púštne, piesočné búrky. Mne sa podarilo jeden takýto reálny obrázok nájsť na internete. Toto je jedna taká situácia po púštnej búrke, tam vidíte Abu Dhabi, že naozaj týmto živlom a s tonami piesku je potom naozaj veľký problém. No samozrejme, očividný problém je, ako som už hovoril, s tým životným prostredím. No samozrejme, ľudstvo ide dopredu, vyvíjajú sa nové technológie, aj v doprave, v automobilizme, ako napríklad aj elektrické auta, len problémom je jedna vec, že už teraz tá situácia, ktorá nastala, potrebuje globálne riešenie. To znamená, že my musíme vyriešiť nielen spotrebu, my musíme vyriešiť problém s nehodami, musíme vyriešiť problém so znečistením životného prostredia, my musíme vyriešiť problém s prepchatosťou cestných komunikácií a napríklad tento problém s tým, že vymeníme dieselové auta a auta na benzín s elektromobilmi, napríklad zápchy, neriešíme. Ani tú spotrebu veľmi neriešíme, nakoľko tie elektromobily potrebujú samozrejme elektrickú energiu, ktorá na 91% je vyrábaná doteraz v klasických elektrárniach, ktoré spalujú uhlie, plyn, proste ropu. No, sú už aj vybudované atomové elektrárne, tam je zase problém veľakrát s bezpečnosťou, s uložením nukleárneho odpadu. Takže naozaj už momentálne ľudstvo potrebuje globálne riešenie. O to sa možno snažili aj niektoré spoločnosti už aj v minulosti, lenže sami už máte určite informácie o tom, že Siemens viac ako 40 rokov vyvíjal tiež systém magneticko-levitujúcej dopravy. Máte ju možnosť vidieť tu. Minuli sa zdroje, minulo sa 6,5 miliardy dolárov na vývoj tohto dopravného systému a nakoniec odborníci zistili, že opäť celoplošne je tento dopravný systém nerealizovateľný. Doteraz sa vybudoval jeden projekt na magneticko-levitujúci dopravný systém v Šanghaji z letiska do centra mesta, zhruba 34 km dlhá trasa, ktorá stála 4,5 miliardy dolárov. Čiže nepredstaviteľné ani pre Slovensko vybudovať z takého dopravného systému takú nejakú
celoštátnu dopravnú sieť. Nehovoriac o výške investícií, kde investície ďaleko, ďaleko prekračujú možnosti 99% krajín na zeme guli, kde vybudovať 1 kilometr takejto trasy začína okolo pri tých 70 miliónov dolárov. 1 kilometr. A samozrejme, nepredstaviteľné vysoké prevádzkové náklady. Čiže z tohto dôvodu tento systém, aj napriek tomu, že tak dlho sa vyvíjal nejak veľkoplošne, sa nezavádza do reality. No samozrejme, ako som hovoril, ľudstvo tiež vidí východisko v tom, že dopravu položiť na tú druhú úroveň. Stále je otázka, akým systémom, ako ten systém vybudovať. To bola otázka aj pre inžinierov po druhej svetovej vojne, keď v Nemecku začali budovať tieto systémy na druhej úrovni. Moment, ja si dám sluchatka. Počujem tu nejaký šum. Neverím, že všetko v poriadku, že ma počujete. No, samozrejme, z tohto systému momentálne nefunguje už ani jeden. Čína je veľkým priekopníkom dopravných systémov na druhej úrovni. Ten opäť otázka spotreby, otázka materiálu, otázka tej logistiky a proste otázka možnosti vybudovať, vidíte, tento kolos, asi nie v každom meste by sa dal takýmto spôsobom vybudovať. No, ja stále hovorím, že ja mám rád proste alternatívne dopravné systémy. Lanovky sú budované už v niektorých mestách. Ja som vo Vietname dokonca sedel na najdlhšej lanovke na svete, ktorá je zapísaná do Guinnessovej knihy rekordov. Ale opäť všeobecné riešenie alebo proste také riešenie je to len v určitých úsekoch, samozrejme tak, ako lanovky sa využívajú v lyžiarskych strediskách. Dnes ja by som vám chcel predstaviť nový revolučný inovatívny dopravný systém, ktorý je prichystaný na implementáciu pre 21. storočie. Je to strunový dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies. Ako vidíte už tu na obrázku, je to dopravný systém, ktorý sa buduje na druhej úrovni. Z ekonomického hľadiska je to veľmi ekonomický, veľmi efektívny dopravný systém, nakoľko napríklad na takúto jednu kolejnicovú konštrukciu sa môžu umiestniť až 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Nakoľko ten dopravný systém je veľmi efektívne riešený aj tým, že sú návesné, ako tu hore vidíte, napríklad tento vysokorýchlostný, a závesné. Čiže na tejto kolejnicovej estakáde môže byť vysokorýchlostná doprava, môže byť nákladná doprava, môže byť medzimestská, mestská doprava, taká turistická doprava, ľahká doprava. Druhou ohromnou výhodou je, že šetrí sa životné prostredie, že takýto dopravný systém môže slúžiť aj na zásobovanie miest, napríklad elektrickou energiou, plynom, vodou a komplet komunikačným systémom. Predstavte si, že by sa nemuseli na komunikáciu používať družice. Predstavte si, že podľa renomovaných odborníkov takáto kolejnicová estakáda, keby sa v budúcnosti len takouto kolejnicovou estakádu zabezpečili mestá vodou, elektrikou, plynom a kompletným komunikačným systémom, aj tak by to bolo výnosné, rentabilné. Hovorím to z toho dôvodu, že všetky tieto veci, rôzne rozvodové káble, komunikačné káble, sú umiestnené vo vnútri tých kolejnicových systémov. Samozrejme je ohromne zvýšená
niekoľko desaťkrát zvýšená bezpečnosť. Je ten dopravný systém plne automatizovaný. Spoločnosť Unity String Technologies momentálne vyvíja už šiestu generáciu dopravy, strunovej dopravy na druhej úrovni, kde už sa využíva umelá inteligencia. Takže naozaj perspektíva, aj ako nám prezradzuje terajší záujem o túto strunovú dopravu po celom svete, je veľmi veľká. Tu máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný asi 60 km od hlavného mesta v Bielorusku, od hlavného mesta Minsk, pri dedine alebo mestečku Marina Gorka. Tu na hornom obrázku máte možnosť vidieť dopravný systém Unibike, dvojmiestný alebo štvormiestný, na strunových kolajniciach. Tieto kolajnice sú niečo hrubšie ako tento môj smart mobil. A prečo hovoríme o strunových kolajnicách? Hovoríme kvôli tomu, že tá telo tej kolajnice, to je duté teleso, dutý profil, do ktorého sa natiahnú špeciálne oceľovo-uhlíkové struny, tak oceľovo-uhlíkové zvinuté dróty, ktoré sa ukotvia na dvoch koncoch a potom vnútrajšok tej kolajnice alebo tej estakády, to je úplne jedno, či to je jednokolajka, dvojkolajka, tu máte možnosť vidieť, alebo nejaká takáto kolajnicová estakáda, vnútrajšok je vyplnený takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá jednak zabraňuje korózii znútra kolajnice a tlmí hluk a drží tú kolajnicu kompaktnú. A zvyšovaním pnutia tých strún vo vnútri kolajnic sa určuje nosnosť tých kolajnic. V tom dolnom obrázku máte možnosť vidieť trojsekciovaný unibus. Predstavte si takýto unibus, že cestujete z Bratislavy do Košíc a jedna sekcia je kuchyňa, druhá sekcia je proste jacuzzi a v štvrtej sekcii za vami ten dopravný systém vezie vaše auto, aby ste vy nemuseli šoférovať a nejaké dve sekcie sú pre, ja viem, 20 ľudí a pekne takto pohodlne proste cestujete z Bratislavy do Košíc. Rýchlosť týchto dvoch dopravných systémov, maximálna rýchlosť je do 150 km za hodinu. A tu je dôkaz, toto je tiež reálna fotografia, že keď sa zvýši nosnosť alebo pnutie tých strún, ktoré sú umiestnené vo vnútri týchto kolajníc, tak sa zvýši nosnosť tých kolajnicových systémov a potom samozrejme môže byť na nich zavesený takýto unibus, ktorý je 14-miestný, samozrejme ťažší, s väčšou váhou, väčšou hmotnosťou. Takže naozaj tá variabilita týchto dopravných systémov je veľmi vysoká. Tu môžete vidieť kombináciu návesného Uniliotu, to je náš klenot, dopravný systém. Tento bol prvý prototyp vyrobený v našej továrni, alebo v továrni spoločnosti Unity String Technologies, INC v Minsku, je to 6-miestný, maximálna rýchlosť 500 km za hodinu v kombinácii so závesným unibusom, ktorý, ako som už spomínal na predchádzajúcom obrázku, maximálna rýchlosť je do 150 km za hodinu. Uniwind, dopravný systém pre dve osoby, využiteľný v horských oblastiach. Je to jednokolajnicový systém, vidíte túto tú jednu kolajnicu, ktorá má schopnosť do vysokého uhla proste jazdiť až do 38-stupňový uhol, čiže naozaj je využiteľný v horských oblastiach, využiteľný v lyžiarských strediskách, samozrejme s takou malou úpravou, aby sa tam mohli lyžedať zvonka, snowboardy, ale naozaj je to veľmi efektívny dopravný systém, ktorý rieši
dopravu v kopcovitých a v horských oblastiach. Preprava nákladu, takýto transportný pás môže byť vybudovaný aj na 100, aj na 500, aj na 1000 kilometrov, celkom na inom princípe ako tie bežné dopravné pásy. Doprava sypkých materiálov. Takže naozaj je to celý komplex dopravných systémov, ktorý obhospodaruje všetky typy dopravy. Preprava morských kontajnerov v kombinácii s medzimestskou dopravou, toto sú 40-stopové morské kontajnery. Pevne verím, že už v máji sa nám táto doprava predstaví v plnej paráde, nakoľko v máji má byť sprístupnená práve doprava morských kontajnerov v šarži Spojených arabských emirátov. Tu máte možnosť vidieť na pravom obrázku využitie takéhoto nákladného dopravného systému na nakladanie, vykladanie lodí nákladných. No ešte raz náš skvost, náš diamant, dopravný systém Uniliot, ako som hovoril, toto bol prvý prototyp. Už sa samozrejme, som spomínal, momentálne sa vyrába 6. generácia týchto dopravných systémov a už v tej 6. generácii aj tento Uniliot bude dosahovať rýchlosť až do 600 km za hodinu. Čiže rôzne možné kombinácie. Naozaj tento dopravný systém je univerzálny aj z toho dôvodu, že je možné ho postaviť v horských oblastiach, v kopcovitých oblastiach, nad lesmi, na premočených územiach, v územiach, proste, kde sú extrémne podmienky, napríklad na Sibíri. Mimochodom bol testovaný tento dopravný systém v takýchto extrémnych podmienkách. Teraz sa buduje centrum Skyway v Šarži Spojených arabských emirátov. Opäť extrémne podmienky, čo sa týka toho, že vo vzduchu je veľa soli, veľa piesku, že je tam veterno, že je tam cez deň veľmi teplo, v noci zima, čiže naozaj tie dopravné systémy sú prispôsobené na veškeré podmienky, ktoré môžeme z hľadiska počasia očakávať. Toto je taká demonstrácia možného riešenia dopravy v Bratislave. Vidíte starý Bratislavský most. Ja som už veľakrát spomínal, že som viackrát navštívil aj Kanceláriu Národnej rady, viackrát ministerstvo zahraničných vecí, stretol som sa s tromi ministrami dopravy v minulosti. No, zatiaľ môžem povedať tak, že neúspešne, aj keď záujem naozaj prejavili tí odborníci, s ktorými som sa veľakrát rozprával, ktorým som vysvetľoval tento dopravný systém. Samozrejme, budeme skúšať ďalej, nakoľko vidíme, že tá jediná možnosť, ktorá existuje aj pre Bratislavu, ako zintenzívniť proste tú dopravu medzi Petržalkou a Bratislavou, a riešením je naozaj tento dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť z iného pohľadu. Kto je autorom strunovej dopravy? Autorom je ruský vedec, pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý naozaj viac ako 40 rokov svojho života obetoval strunovej doprave, a nie len pozemskej strunovej doprave. Tu máte možnosť vidieť dopravný systém, ktorý dokáže vyniesť na blízky vesmír. Blízky vesmír znamená do vzdialenosti 300-400 kilometrov milióny tón materiálu, milióny ľudí, ktorý bol vlastne prvým programom pána Junického začiatkom 70. rokov, až potom o strunovej doprave začal uvažovať, ako uplatniť túto strunovú dopravu aj na Zemi. Predstavte si, že je to človek, ktorý viac ako 40 rokov obetoval zo svojho života, aby naozaj túto ideu, túto myšlienku presadil.
A každý z vás, kto aspoň raz v živote videl, tak veľmi dobre viete, že je to človek s veľkým charizmom, s veľkým srdcom, je to odborník, je to proste vizionár, ktorému naozaj leží na srdci, aby sa mnohé veci na našej zemi, na našej zeme guli pohli k lepšiemu a je presvedčený o tom, že strunová doprava tie problémy, o ktorých sme hovorili v úvode, dokáže vyriešiť. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme, spoločnosť propaguje svoje projekty, propaguje svoju dopravu účasťou na viacerých celosvetových výstavách. Na prvej výstave, na ktorej sa spoločnosť Unity Stream Technologies, ešte predtým zaostrudné technológie, zúčastnila, bola to výstava Inotrans Berlin 2016 roku. Potom sa opäť spoločnosť vrátila aj v 2018 roku do Berlína práve s dopravným systémom Uniliot. Odtedy nespočetný krát na rôznych výstavách, môžeme povedať, že od Singapúru až po, ja neviem, Vladivostok, na výstave v Nemecku, na výstave v Indii, na výstave v Džakarte, v Indonézii, v Dubaji, v Moskve a tak ďalej. Čiže naozaj tá odborná verejnosť už je oboznámená s týmto dopravným systémom. A nás len teší jedna vec, že ako proste pribúda alebo sa blížime k tomu bodu, keď sa oficiálne technológia predstaví so skutočnými adresnými projektami, že o túto technológiu naozaj v celom svetovom meradle veľký záujem. Poďme sa pozrieť teraz na spotrebu, nakoľko veľmi vysoké požiadavky sú na spotrebu dopravnej technológie pre 21. storočie. Pozrieme sa na 14-miestný Unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu a na vzdialenosť 100 km tá spotreba 0,12 litra paliva na jedného pasažíra. 0,12 litra na jedného pasažíra. Rýchlosť 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Pozrieme sa napríklad na Uniliot, 6-miestný Uniliot. Mimochodom, koeficient odporu vzduchu je ten CX 0,065 a keď si vyhľadáte informácie o športových autách, napríklad o športovom marke Lombardini, ktorý bol naschvál vyrobený, aby mal najnižší odpor, tak ten odpor je tam, myslím, CX 0,45 alebo nejak, takže skoro 10-násobne tu odpor vzduchu menší a práve tento parameter pri určitých rýchlostiach až 90% ovplyvňuje spotrebu. Čiže tento Uniliot 6-miestný pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,95 litra paliva v prepočte z elektrickej energie na jedného pasažiera. Čiže naozaj veľmi nízke spotreby. A takisto vypadá aj porovnanie dôležitých parametrov, respektíve dôležitých ukazovateľov tejto technológie s konvenčnými dopravnými systémami, ako sú jednokolajové dopravné systémy, magneticko-levitujúce, lanovky, železničná doprava, letecká doprava, metro a tak ďalej. Čiže vidíte napríklad investičné náklady. Najnižšie, ja som hovoril napríklad ten magneticko-levitujúci systém, 70 miliónov a na 1 kilometer. A investičné náklady na 1 kilometr komplex, keď hovoríme aj s kabínami, s ostanicami, aj s vybudovanými koľajnicovými systémami, podpornými systémami, so všetkou infraštruktúrou,
je od nejakých 2 miliónov do 8 miliónov. Čiže to naozaj ohromný rozdiel. A podobne sú aj prevádzkové náklady, ktoré sú naozaj niekoľkokrát menšie, napríklad ako pri železničnej doprave, ako pri nákladnej doprave. A spotreba energií takisto niekoľkonásobne nižšia. Kapacita zase naopak je najvyššia, napríklad keď to porovnáme s kapacitou moskovského metra, ktoré je považované z jedných z najväčších vo svete. Kapacita, hodinová kapacita moskovského metra je 40 tisíc cestujúcich prepraviť za hodinu a maximálna kapacita zatiaľ našej dopravy je 50 tisíc cestujúcich. Hovorili sme o životnom prostredí. Kľúčový moment na riešenie tých problémov, ktoré máme so znečisťovaním životného prostredia, nakoľko sa využíva čistá energia, aj solárna energia, aj energia vetra. No a samozrejme, dôležitá otázka je aj tá, že tieto dopravné systémy z časti dokážu vyrobiť tú elektrickú energiu cez brzdiací efekt z tepla uskladniť potom tú elektrickú energiu v batériách. Ďalší veľmi významný aspekt, nehodovosť. Prakticky aj reálne je tu vylúčená možnosť nehody, ktorá by bola zapríčená lidským faktorom, nakoľko tie systémy sú riadené automaticky. No a keď sa vrátim tým problémom, o ktorých sme hovorili, preťaženie dopravných ciest, studová doprava rieši, nakoľko tam neexistuje preťaženie, nakoľko systém riadený automaticky, tie dopravné jednotky, tie dopravné kabinky proste informujú jednu druhú, nemôže prísť k preťaženiu dopravných ciest. Ohľadne bezpečnosti sú využité najmodernejšie bezpečnostné systémy. Na tom si naozaj spoločnosť dáva veľmi záležať a v tejto sfére spracuje s najrenomovanejšími firmami, ktoré vyrábajú bezpečnostné veci pre dopravné systémy. Znečisťovanie životného prostredia, o tom som hovoril, sami ste videli tie príklady, ktoré som ukazoval, že naozaj toto je cesta, ako neprísť tej katastrofe, ktorá nás čaká, pokiaľ by ľudstvo naozaj pokračovalo v tých konvenčných systémoch dopravy. Lebo tu nejde len o samotnú dopravu, ale ide o to, že v náväznosti na vysokú energetickú a surovinovú spotrebu, že je tam ťažba, spracovanie, a kým vznikne ten benzín alebo tá nafta, alebo kým sa vyrobí aj tá elektrina, kým predtým sa vyťaží uhlie alebo tá ropa. Čiže naozaj ten problém je široko spektrálny a z tohto pohľadu globálnosti riešenia toho problému naozaj tam inej možnosti nie. Samozrejme, spoločnosť je plne certifikovaná spoločnosťou Thüringen, kde spoločnosť spĺňa prísne kritériá certifikácie, ako prebiehajú vnútorné, čiže interné aj externé audity spoločnosti, takisto ako v iných medzinárodných renomovaných spoločnostiach. Keby naozaj by spoločnosť nešla touto cestou, tak by zrejme také spoločnosti ako Saab, alebo Bekaert, alebo proste vypadlo mi meno tej kalifornskej spoločnosti, ktorá je jednou z najväčších svetových výrobcov CNC obrábacích strojov, asi by nespolupracovali s nejakou bieloruskou spoločnosťou, ktorá sa robí na nejakého výrobcu strunovej dopravy. A naozaj z tohto hľadiska so spoločnosťou Unity String Technology spolupracujú renomované svetové spoločnosti, ktoré v
to posledné obdobie aj propagujú túto svoju spoluprácu a propagujú a zviditeľňujú technológiu spoločnosti Unity Stream Technologies. Samozrejme, spoločnosť, ako som už spomínal, hlavné mesto Bieloruska Minsk, má kancelárske priestory vo vlastníctve na troch lokalitách v Minsku spolu s výrobným závodom, kde už pracuje viac ako 1000 naspoznatých odborníkov, rôznych inžinierov, konštruktérov, vynálezcov, IT manažérov, kde momentálne výrobný závod je nachystaný na prvé uspokojenie potrieb našich zákazníkov. Momentálne sa pripravujú, už finalizujú sa dopravné systémy pre naše centrum v Šarži, kde, ako som hovoril, v marci sa sprístupní dopravný systém pre osobnú dopravu a v máji sa už sprístupní aj dopravný systém, napríklad aj pre morské kontajnery. Takto vyzeral Ekotechnopark v roku 2016. Je to bývalý tankodrom, čiže bývalé cvičište tankov. Viete si predstaviť, ako to mohlo vyzerať. Je to areál rozlohe necelých 37 hektárov, kde naozaj prešli veľké rekonštrukčné práce, by som tak povedal. Toto je Ekotechnopark, ako vyzerá v roku 2019, už tam pribudli samozrejme ďalšie veci. Slúži ako technicko-technologické, skúšobné, inovačné, certifikačné centrum pre spoločnosť, kde sa testujú nové systémy dopravy, kde proste sa skúšajú, kde sa prevádza certifikácia. A nielen dopravy ako takej, ale aj rôzne testy a skúšky aj agrohospodárstve, to znamená, pán inžinier Junický má jedno odvetvie Skyway Agro, kde sa zaoberá aj agrotechnológiami, výstavbou ekodomov. Tie ekodomy majú vyriešenú, respektíve aj vlastné zásobovanie, aj vlastné vykurovanie, aj proste je riešený aj odpad, či už organický alebo anorganický odpad, ktorý sa týchto ekodomov vyrobí. Druhé centrum, ktoré sa momentálne buduje, je Skyway Centrum v Šarži. Je to v Spojených arabských emirátov, 60 km od Dubaja. Ako som už spomínal, minulý rok v októbri sa dokončil prvý dopravný systém. Je to dopravný systém Unicar vo VIP prevedení. Momentálne sa finišuje s 2-kilometrovým úsekom. Je to kombinovaný úsek pre vysokokapacitnú mestskú dopravu a na prepravu morských kontajnerov, ktorý podľa vyjadrení generálneho rediteľa tejto spoločnosti Skyway Green Tech v máji by sa tento 2-kilometrový úsek mal spustiť. Ja som spomínal na mojich prezentáciách, že sa dokončila výstavba prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov, ktorý bude slúžiť na prezentácie. No samozrejme, ako aj biznis model, ak takto sa môžem vyjadriť, pre postupné budovanie takýchto ekodomov pozdĺž tých tratí, ktoré sa budú budovať, pevne verím, že nielen v arabských emirátoch, ale aj inde
vo svete, aj napriek tomu, že už prvé také líniové mesto bolo predstavené predstaviteľmi Spojených arabských emirátov. Bol to projekt NEOM, to mesto má mať dĺžku 70 km, ktorom sa zachová 95% zelene a samozrejme, že využije sa doprava spoločnosti Unity Stream Technologies. Tu máte možnosť vidieť ten VIP Unicar. Ja som mal možnosť sedieť v tomto Unicare tesne pred tým, ako bol poslaný zo závodu v Minsku do Spojených arabských emirátov. Je to naozaj unikátne volačo, ako znútra vypadá, samý komfort, samá koža. Je to ako keby človek letel lietadlom v business klase. Na samozrejme nás všetkých teší, že bol odsúhlasený projekt, 15 km dlhý projekt s 21 stanicami, ktorý bude vybudovaný priamo v Dubaji. Ako som už viackrát spomínal aj tej dnešnej prezentácii, že spoločnosť Unity Stream Technologies a ďalšie spoločnosti holdingu, to nie je len projekt Skyway alebo technológia Skyway, ale je tam projekt Ekodomov, je tam projekt poľnohospodárstva Skyway Agro, je tam projekt proste vákuového skla a ďalšie projekty, ktoré postupne prichádzajú do úvahy a robia takú komplexnosť celého toho systému. A naozaj spoločnosť, alebo holding, alebo spoločnosť Unity Stream Technologies, to nie je len doprava. S tým, čím sa zaoberá spoločnosť komplexne, tá jedna časť sa týka strunovej dopravy, je to projekt Skyway, ako som spomínal, ďalšie projekty do budúcna sú pripravené. Keď sa pozrieme v rýchlosti do histórii spoločnosti, ja som už spomínal, že Pionersky sa zaoberá vývojom, projektovaním, výstavbou, certifikáciou, demonstrovaním, vyvedením na svetový trh tejto technológie už viac ako 40 rokov. Tie prvé dizajnové štúdia vznikali v 1978-77 roku. Postupne nabehol inženiering, začali sa vyrábať prvé prototypy. V roku 2016 sa spustil prvý dopravný systém 30. novembra Unibike. Predtým v roku 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku v Marinej Górke. Mali ste možnosť vidieť, ako to územie vyzeralo, ako vyzerá momentálne. Určite viacerí z vás, ktorí ste tu dnes na webinári, ste mali možnosť navštíviť ekotechnopark. Pred dvoma rokmi v Lani, v Žialbohu, ekofestival sa nekonal kvôli takzvané korona pandémie. No momentálne sme naozaj pred tým krokom vyvedenia technológie na svetový trh. Veľmi dôležité je vedieť, ako sa financuje tento projekt. Financovanie bolo štartované v roku 2014, v apríli začala prvá etapa startupu, čiže začalo sa financovanie projektu, celý ten startup, celá tá nábehová fáza projektu sa rozdelila do 15 etap. Momentálne sa nachádzame v 14. predposlednej etape. A pevne verím, že tento rok sa 15. etapa dokončí. Každá etapa samozrejme je definovaná z hľadiska aj privlečených investícií, z hľadiska aktivít, prác, ktoré je potrebné urobiť. A keď sa splnia požiadavky tejto etapy, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. Každý z nás má tú jedinečnú možnosť sa zúčastniť pri budovaní tohto projektu už teraz v tej startupovej fáze, čo nie stále je umožnené externým investorom, externým prispievateľom. A budeme ešte o tom hovoriť, napríklad spoločnosť Facebook to neumožnila v startupovej fáze. Ale spoločnosť Unity Stream Technologies, respektíve Global Transport Investment, umožňuje účasť každého, kto si myslí, že
tento projekt má budúcnosť už v tejto startupovej fáze a môže podporiť projekt. Každá tá etapa je samozrejme rozdelená aj z hľadiska investícií, to znamená, že každý, kto urobí investíciu alebo podporí projekt na základe konvertibilnej zmluvy a požiada spoločnosť o to, aby mohol byť majiteľom podielov, ktoré sú privátnymi podielmi spoločnosti Global Transport Investment, neobchodovateľné na burze, zatiaľ až do momentu, kým spoločnosť pôjde na IPO, čiže kým sa urobí initial public offering, čiže oficiálna ponuka, verejná ponuka. Zatiaľ tieto podiely nie sú obchodovateľné, ale momentálne máme tu možnosť ich pre seba zabezpečiť a tým pádom byť ako spolumajiteľ technológie. Každá tá etapa má striktne stanovené aj diskonty, čiže zľavy, a samozrejme v začiatku tie zľavy boli vysoké, nakoľko bolo potrebné odštartovať financovanie. Financovanie sa robí takým šeludovým investovaním, crowdfundingom. Ja som práve hovoril o dokumente, som distribuoval dokument v Skype, môžete sa s tým oboznámiť, aj s tým systémom, čo znamená vlastne crowdfunding. No ako som hovoril, postupne sa prechádzalo z etapy do ďalšej etapy, znižovali sa rizika, lebo v tých začiatkoch tie rizika boli veľmi vysoké, bola len myšlienka, nebol ekotechnopark, nebola technológia, neboli zamestnanci, firma sa nezúčastnila žiadnych, samozrejme výstav, nemala s čím. Postupne tieto veci, tá ekonomizácia spoločnosti sa rozbehla, to vnútorné zhodnocovanie spoločnosti sa rozbehlo. Ako sa znižovali rizika, tak sa znižovali aj diskonty, čiže tie zľavy na startupové neobchodovateľné podiely spoločnosti. No a keď to porovnáme s rokom 2014, keď ten diskont bol 1:1500, momentálne ten diskont, ktorý sme predložili našim spolupracovníkom, našim partnerom, klientom a potenciálnym budúcim spolupracovníkom počas tejto tzv. Pandémie, korona pandémie, tak sme sa dohodli s generálnym riaditeľom, so CEO Global Transport Investment, že dáme možnosť našim partnerom a vrátime sa o 3 roky späť z hľadiska poskytnutej zľavy. Máte možnosť ešte týždeň alebo ešte 5 dní disponovať s diskontom 1:100. Ten bežný diskont tejto 14. etape je ten priemerný 1:40, ale ako som hovoril, za určitých podmienok môžete mať diskont 1:100. To znamená, že nominálna hodnota každého jedného podielu, nominálna hodnota každej jednej vnútornej akcie spoločnosti Global Transport Investment je 1 dolár. A diskont sa odvíja od tohto 1 doláru. Keď hovoríme, že diskont 1:100, to znamená, že tá reálna hodnota tých vnútorných startupových akcií je momentálne 0,01 dolára, čiže 100 krát nižšie ako 1 dolár. No a vstupná cena na burzu je stanovená na 1 dolár. A samozrejme potom už všetko sa bude odvíjať od toho, ako tie projekty sa budú vyvíjať, či o technológiu bude záujem, pokiaľ áno, tak samozrejme hodnota už tých obchodovateľných akcií pôjde hore. Tých možností je veľmi veľa. Sú rôzne prémiové ponuky investovať alebo účasť v tomto projekte si môžete zabezpečiť buď jednorázovou investíciou alebo investíciou na splátky. Tie splátky sú možno 10 mesiacov, 5 mesiacov, 12 mesiacov, samozrejme podľa vašich možností. Aby som upozornil, ako som už začal hovoriť o tomto programe Face of the Future, ktorý ešte máme 5 dní, skončí 21. februára,
kde je možné podporiť projekt sumou minimálne 5000 dolárov aj niekoľkokrát s diskontom 1:100. To je práve ten diskont, o ktorom som hovoril, že keď diskont sa odvíja od tej nominálnej hodnoty, tak máte možnosť nadobudnúť tie vnútorné startupové akcie spoločnosti Global Transport Investment v hodnote 0,01 dolára oproti reálnej, respektíve nominálnej hodnote 1 dolár. Ja som už spomínal spoločnosť Facebook, Zuckerberg 7 rokov chystal Facebook cez startup na IPO, Initial Public Offering, že s tým rozdielom, že ten startup bol uzavretý, že closed startup, nebola možnosť účasti ľudí v tejto fáze. Tá startupová fáza trvala od roku 2004 do roku 2012. My naopak dávame možnosť aj v tejto výhodne sadiska investícií sa zúčastniť tohto veľkolepého projektu, ktorý naozaj postupne zmení systém cestovania po Zemeguli. Naviac našim investorom, podporovateľom dávame možnosť výberu, to znamená, vy sa môžete rozhodnúť, či sa stanete majiteľmi tých startupových podielov alebo držiteľmi. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi pojmami? Ten rozdiel je v tom, že pokiaľ vy za vašu investíciu do projektu alebo za váš príspevok do projektu cez spoločnosť Eurasia Rail Skyway System Holding sa rozhodnete, že si necháte tú opciu a požiadáte spoločnosť, aby vám výmenou za váš príspevok, za vašu investíciu dala výhodne do svojho vlastníctva vnútorné akcie alebo startupové podiely spoločnosti Global Transport Investment, s ktorým potom samozrejme spoločnosť vyjde na burzu, stávate sa akcionárom, spoluvlastníkom technológie a ste zapísaní v registri, kde sú zapísané vaše už podiely, vaše vnútorné akcie spoločnosti Global Transport Investment. Alebo si môžete rozhodnúť tak, že sa stanete veriteľom, ktorý má záruku, a po troch rokoch si môžete vybrať svoju pôžičku, ktorú ste požičali spoločnosti, svoj vklad, svoju investíciu s maximálne 4% úrokom. To znamená, že po troch rokoch, keď ste tú investíciu urobili, požiadáte spoločnosť, aby vám vrátila peniaze na váš bankový účet a ešte s nejakým maximálne 4% úrokom, čiže zachránite hodnotu vašich peňazí. Aké sú výhody? No samozrejme, že máte podiel vo svetovej korporácie, máte možnosť sa deliť o zisk, dostávať dividendy v prípade úspešnej realizácie projektu, budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Spoločnosť momentálne pracuje na niekoľko desiatkách projektov, ktoré sú momentálne v rôznom štádiu rozpracovania. Ja vám môžem potvrdiť, že naozaj tých projektov je veľa, samozrejme aj ohliadnúť sa tú situáciu, ktorá momentálne vo svete je, že obmedzené cestovanie, nakoľko napríklad už aj my, ktorí z vedenia spoločnosti Skyward Community sa zaoberáme prípravou projektov, už jedva čakáme, kedy sa opäť budeme stretnúť s našimi partnermi, lebo niekoľkých štátov máme proste už aj zmluvy podpísané s našimi partnermi, je nepotrebné tam vycestovať a dotiahnuť tieto zmluvy do konca. Spoločnosť v spoločenskej zmluve garantuje, že 20% z každoročného zisku pôjde na rozdelenie investorom formou dividend.
Samozrejme, spoločnosť môže oznámiť odkúpenie týchto startupových podielov alebo akcií spoločnosti Global Transport Investment ešte predtým, ako vyjde na burzu. Konec koncov v októbri 2018 už urobila a prvých 5000 investorov spoločnosti malo možnosť odpredať svoje neobchodovateľné akcie spoločnosti Global Transport Investment s 10% zisku. Osobne si tiež myslím, že spoločnosť vyjde s touto ponukou predtým, ako vkročí na burzu, lebo z hľadiska spoločnosti je to výhodné, aj z hľadiska tých ľudí, ktorí proste v tom momente potrebujú nejaké financie, potrebujú hotovosť, potrebujú, neviem, si kúpiť byt, auto alebo inú nejakú vec a v tom momente potrebujú peniaze. Takže už za tie roky, ktoré ubehli od investícií, dostanú niekoľkonásobné zhodnotenie svojej investície. A samozrejme, dedičnosť, akcie sú váš majetok a môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Ešte jeden dôležitý faktor alebo aspekt, ja to stále beriem, túto možnosť ako takú sociálnu istotu do budúcna, taký sociálny program do budúcna, nakoľko naozaj tí naši partneri, klienti, spolupracovníci, ktorí teraz v dostatočnom množstve využijú tú možnosť a tie výhody, ktoré momentálne spoločnosť ponúka, tak naozaj do budúcna môžu počítať s tým, že je to zabezpečený sociálny program pre ich rodiny. Myslím si, že v tomto trošku zaostávame za aj africkými krajinami, aj ázijskými krajinami, napríklad za Vietnamom. Tam veľmi táto možnosť sa propaguje aj formou tohto sociálneho programu do budúcna ľudí, ktorí si chcú zabezpečiť naozaj každý rok nejaký istý príjem. A samozrejme, ako som už spomínal, aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Nominálna hodnota je 1 dolár. Momentálne ešte 5 dní máme možnosť 100-násobne nižšou sumou získať na základe podpory projektu tieto podiely startupové. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť predať svoje akcie, predať časť svojich akcií cez burzu, alebo si ich nechať, ako som už hovoril, na vyplatenie dividend a poďakovanie spoločnosti za to, že v čase startupu ste so svojimi financiami tento projekt podporili. Čiže toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ja by som ešte poprosil tých ľudí, ktorí tu boli dnes prvýkrát na prezentácii, aby sa po tomto webinári spojili s človekom, ktorý vás pozval, aby ste si otvorili vaše osobné kabinety cez internet. Je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok, kde nájdete všetky potrebné informácie o partnerskom programu, o technológii, o histórii spoločnosti, o možnostiach, o programu a tak ďalej. Správy, každý týždeň sa vydávajú nové a nové správy, reálne videá, ako napríklad tá výstavba v Šarži pokračuje, ako pokračuje výstavba v ekotechnoparku Marinej Gorke. Čiže naozaj sa môžete na vlastné oči presvedčiť, že je to reálny projekt, že je to perspektívny projekt a má cenu hlavne v dnešnej dobe sa zúčastniť tohto projektu. Buď ako investor, že proste chcete iba diverzifikovať svoje peniaze, ktoré momentálne máte k dispozícii. Je to naozaj jedna z možností, ktorú môžete urobiť. Alebo rozmýšľať aj o možnosti spolupráce, kde tá spolupráca môže naozaj odštartovať pre vás veľmi lukratívny biznis za relatívne krátky čas. Čiže ja vám ďakujem za to, že ste tu dnes so mnou boli. Ja skúsim sa
napojit naspäť. Nažmíte zdes. Už toto nechce. Aspoň trošku, už teraz sa vidím aj ja, trošku v kúte. Nechce. Tak, tu som späť. Pevne verím, že ma vidíte, že ste ma videli počas celej prezentácie, že ste ma počuli. Ja vám ďakujem za vašu účasť. Teším sa na stretnutie s vami vo štvrtok na tú špeciálnu prezentáciu, na ten špeciálny webinár. Uvidíte sami, že bude stáť za to. Pozvite svojich známych, priateľov, svojich spolupracovníkov z vašich štruktúr. No, mne už len ostáva zaželať vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Dajte na seba pozor, dajte pozor na svoje rodiny, pozor na vaše zdravie. Je potrebné sa ničoho báť, všetko dobre dopadne, nakoniec budeme toho všetci svedkami. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia na budúce. Všetko dobre.